Som tak rozmýšľal včera, že my dva sa dlho poznáme. Takých fajnových 7 rokov. Máme to akože toho zažité, ne? A mám takú informáciu, no, takú dosť štiplavú. Akože, no, dosť dlho sa poznáme. Ale tak vieš dobre, že mne môžeš hocičo povedať, hocikedy. No ja viem, že tebe môžem povedať všetko, však preto tu aj sedíme teraz, ne? No a vieš, proste niektoré príbehy majú svoj začiatok a koniec, no a ten môj koniec nastáva tento štvrtok, no. Zas. Ale tak to je ešte ďaleko, že dneska je nedeľa. Ďaleko, bráši, hodiny mi tikajú, čas sa blíži, štvrtok je nedaleko a môj západ ľačeničiek už píska na dobré časy. Počúvaj ma, kokotek sem. Ty máš celý život pred sebou, trepeš mi tu úplné blúdy, každý týždeň, za tento týždeň si to povedal najmenej 4 krát. A ja už neviem, čo mám s tebou, ty kokot. Včera to bola rakovina, dneska to je západ nejaký prijebaný. Vieš čo, ty ma už nevolaj ani na kofolu a idem do pičo, ťa to ani ma nekontaktuj.